A je to tu a zase Spyro. Hej, hej, hej. Zdravím vás, gameri, a ja som strašne rád, že som tu zase na Spyrovi. Ej, to som mal teraz deň. No, teraz to budete počuť asi pri viacerých epizodách. Mal som proste na nič deň, pretože sa mi pokazil komp. V zmysle, že som ho musel celý reinštalovať. Obnovovať výrobné nastavenia a... Našťastie mi dostali všetky hry, ktoré hrám v sériách, a našťastie aj so saveami. Ďakujem Windows, že umožňuješ udržať osobné dáta, a našťastie... Ja som čakal, že hry sa odinštalujú, takže budeme musieť minimálne pár dní nenatáčať. Mám do zásoby nejaké videá. Takže by som to zvládol, kým by sa stiahli aspoň tých... stiahlo pár hier. Ale našťastie nie. A sme v Spyrovi, vítajte v 22. epizóde a dnes asi dokončíme, teda asi najväčšou pravdepodobnosťou dokončíme druhý svet. Zatiaľ tento svet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tento je nejaký menší, alebo sa mi to iba zdá, že tu nie je nič viac. Tak asi je to menšie, čakajú nás minimálne ešte dva svety, čo viem. Ale hlavne, 22. epizóda Spyra, vítajte ešte raz to preto to zopakujem, lebo ja sa poznám ako zabudám. Ideme na level, na ktorý sa teším najviac z tohto sveta. Počkaj, a Seržant Beard je super. Ale idú pandy. Idú pandičky. Panda je strašne krásne zviera. Je to ten atypický typ medveďa, ktorý je... Jaj! Ja samozrejme mám rád animák Kung Fu Panda. Prvé dva diely, tretí už je taký, že... Konečne! Konečne! Ešte, že som robil ten letecký level minule a teraz si vychutnáme pandy. Hudba do toho krásna. Spyro, Rhinox have been harassing us all day. The workers haven't been able to harvest the bamboo needed for the whirligig to take you to Evening Lake. Oni vám nedovolili ťažiť bambus? Nebojte, ideme na to. Tak. Čo sa tu schovávaš ako partizán? Žiadne také. Nebudete ohrozovať pandy. Vy hnusáci. Ne. Jasné. Haha. Daj, high five, samozrejme. Tento level som miloval v pôvodnej hre. A keď tu vidíte tieto pandy, proste... Proste miloval som ho v pôvodnej hre, pretože pandy. A keď ich vidíte takéto krásnej modernej grafike... Viete čo? Selfiečko! Výborne! Čo to bolo za zvuky? To boli nejaké ninjovia. Dobre, ozaj. 500 drahokamov, 6 vajec. Počkaj, a tu je niekde skrat... Jaj, áno, to je taká mega skratka, taký veľký most. Joj. Spyro. Ja ťa tak mám rád. Tak. Počujem tu nejaké podivné zvuky, toto tu. Čo máš ten? Čo to máš? Upi, padnite. Tu sa bude zbierať panda a tu máme Dwighta Eisenhowera. Nič sa nedeje, krpec. Vráť sa domov hlavne. Ej, pozrite na toho prešibanca. Ako sa tam hore schováva. Ako sa tam dostanem? Neboj sa, ja k tebe cestu nájdem a vtedy bude nám veselo. Toto bolo trápne, to si nevšímajte. Nič sa samozrejme nestalo. Spyro je živý. Hneď sa nám ten život vráti, našťastie. Čo sa deje? Au! Rakety. Staroveká Čína, samozrejme. Prví ľudia, čo mali pušný prach a využívali ho na ohňostroj. O, to je spolupráca.
Tomu sa hovorí spolupráca. OK, ale... Čo je toto? Naozaj, Spyro, urobíš mi toto? OK, tak od znovu. Znovu a lépe. Ha, netrafil si. Ja to musím spraviť znovu. OK. Asi som to pár dní nehral, no. Nevadí. Ja sa do toho znovu dostanem. Životov bude dosť. Dobre. Hej. Čo si o sebe myslíš? Tak, ty si myslíš tam, že si vzdialený odo mňa. Ale ja sa k tebe dostanem. Hop. Ne. Tak toto bolo tesné. Toto bolo absolútne tesné. Rajnokovia jedny. Zlá čvorodenica. Tak, koho tu máme? Medicine. Škrabe ho na boku. Tohoto poznám. To je niekedy tak nepríjemné. Musíte sa proste poškrabať. Jaj. Spyro, títo tvoji súrodenci. Oplatí sa ich vôbec zachraňovať? Zachraňujeme ich len preto, že sú deti, alebo preto, že sú budúcnosť dračieho rodu. To je lepší dôvod. Zachraňujeme ich preto, lebo sú budúcnosť dračieho rodu. Vlastne počkať. Ak sú oni budúcnosť dračieho rodu a dúfam, že mi takto nezostane takéto tváre, tak... Ha. Preto sú to zatiaľ len deti, že? Okej. Okay. A to je úplne v poriadku? To je úplne v poriadku. Ja mám tiež takú detskú natúru niekedy, strašne. To je možno niekedy vidieť, keď si niečo užívam. Pandy! OK. Tak. Ďalší dole. Vidím, že sa blížime podľa minimapky už záberu levelu. Dobre, čo máme tu? Ty ma nechaj. Ty tu nebudeš otravovať. Lebo musíme zariadiť výrobu bambusu, alebo zberanie bambusu. Tu niekto bol otravný a zničil most, samozrejme. Ako inak? Ne! Veď preto. A čo ty? Tam je potom drahokám. No. A tu je tá skratka, ale ako sa sprístupní? Ty ma nebombarduj! Tieto polia bambusové. Ups. Teraz som si uvedomil, že som možno trošku toho bambusu im vyničil, ale v poriadku. Tam je tá fľaška, to je pekné. Aha, a toto je level, ktorý asi nedokončíme teraz. Lebo vidím túto tabulu. Nie je tam... Jaj, áno, tretí parťák je Yeti! Haha, on má takú veľkú bakulu, ak si dobre pamätám. To je cool týpek. Akože najradšej mám seržanta Birta ja osobne. Ale ako všetci spoločníci sú super. Dobre. Teraz zapneš ten most. Niekedy sa im páči Ja som počul... Mne sa to nezdá. Niekde tu je zlodej vajec, prehnaný, prešíbaný. Pekne, pekne. Dobre, takže máme dokončenú úroveň. Treba počítať, že minimálne jedno vajce nezískame a asi ani všetky drahokamy. Dobre, ale teraz taká malá otázočka. Kde je ten prešíbaný darebák? Dobre, máme toto fľašu. Teraz som tam bol. Počkaj, kde je ten preš... Ty nechci, ty neprovokuj. OK. Kam to skočí teraz? Ako tam stoja na sebe nestále. Dobre. Tio, to je prešíbaný. Ako zoskočí. Dobre, ja si urobím tú skratku. Hej! Tohto sa radšej zbavíme. To si robíš srandu. On ide cez celú mapu. Mám ťa! Yes! Pivi!
Výborná práca, Pivi. Neviem, prečo to za to ďakujem, ale v poriadku. Dobre, to sme zozbierali. Ideme zozbierať, zobrať tú záhadne sa premiesňujúca sa fľaša. Toto je kde sakra? Á! OK. Ani si neviete predstaviť, aké to niekedy je zložité si uvedomiť, kde tá fľaša je, ale ono to je zložité. Tak a ešte raz No. Toto si niekedy človek neuvedomí, že... Kde bol ten balvan, no. Dobre vyzerajú tie pandy, akože paráne. Tak ešte raz. OK. Máme skrátku našťastie. OK, myslím, že tu máme jednu nepovinnú úlohu. Dobre. Máme ne... Dobre, 298 dráhokamov. Celkom dosť nám ešte zostáva. To asi bude v tom... V tej úlohe. Počkať, Sparks nám ukazuje. No počkaj, vlastne ono nemá zmysel to tu zbierať, pretože... To nemôžeme odhadnúť, že? Oh! Ale takéto, takéto schované tajné jazierko tu majú. Aha! Kam ukazuješ? Kam ukazuješ, Sparksíku? Jaj. Spyro, Spyro. Ty si užívaš tie dobré jazierka, čo? Vlastne, keď sa nad tým zamyslíte, tá staroveká Čína mala dobre. Dobre, toto ukazuje... Aha. To ukazuje tam, ale myslím si, že Yetiho získame v treťom svete až. Akože toto mi na jednu stranu trošku vadí, takýto ten backtracking trošku, že musíte sa vrátiť. Dobre. Skočíme sem. Toto urobíme. No, jedno vajce bude určite tam. Dobre, čo máme tu? Please help us, Spyro. My friends are trying to go home after a long shift in the fields. Please hop aboard. Jasné. Dobre, ja vyskúšam použiť myš. Padaj! Žiadne také! Pustite ich! Toto ide oveľa ľahšie s myšou. Ups! Ja som trafil pandu. To som nechcel. Prepač, panda. Ale toto... Toto ide lepšie s tou myšou. OK. Tak. Takže po dlhej šichte sa vracajú domov. Jasné, pandy, nebojte. Tak. Majú smolu. Toto tu bývajú pandy. Žiadni rajnokovia. Výborne. Máme to všetko? Ja myslím, že to je takéto zákerné, že tu buď začne liezať štáto. Hej, a to si neuvedomíte. Mali by sme to mať všetko, že? Ou! Parašutisti! Je takto dve kolečka, jasné. Pekné. Žiadne také. Ešte myslím, že dva mosty však. Dobre. To je naše vajce. Rusty. Čo si všetci myslia, že to je ich vajce? No a myslím, že tu sa už viac nedá robiť, no. Nevidzalo tam, že tam boli nejaké drahokamy. Dobre, takže sa musíme vrátiť, až keď budeme mať Yetiho. Ktorý samozrejme je zajatý.
Lebo odpor v týchto svetoch je úplne na nič. To je ako v Avalare. Nič nedokázali robiť s Riptom, kým sme neprišli my. Ale nevadí, nevadí, my... Mne tam naozaj nejde vyskočiť. Teda počkať, to bude dosť draho kamov tam pre toho Yetiho. OK, dobre. Tak ideme. Tak. Jaj. Pandy. A myslím si... Let's head on over to the Whirly Cake. Zing zing. Aj oni sa... Oh. You can use the Whirly Cake when... Ty a pozrite na to, aká helikoptéra. All systems checked out, A-OK. Jump aboard. Všetky systémy v poriadku, paráda. Just up on, Spyro. OK. Ideme na to. Určite nás po ceste nič nezastaví. Počkať, Sunrise Pink. Evening Lake, teda... rieka... rieka... zapadajúca rieka? Keďže je to západ slnka. OK. Spike's Arena, takže nejaký Spike. Dobre. Parádička. A nie. Idiotic, worthless fool! I asked you to carry out one simple task and you fail me. Ale nebuď na ňu drzá. But don't worry about it. I'll deal with them now. These eggs can't be worth all this trouble. Without the dragons, the magic in this world will wither. Takže bez drakov nie je mágia. Magic, I'll die. And so will your ever slim chance of becoming a sorceress. Now, watch how a real sorceress... Ajaj, ide seriózna mágia. Pozerajte. A tam je Yeti. Bentley. How would you like some dragon for lunch? Oh. Why, if I had my club, you'd all be in for... A sakra. No to je seriózna premena. To čo ste mu dali? Tyjo, fešák, akože z toho gladiátora, alebo z toho legionára sa stalo to. Pekná arena. Ah, do keľu. Several instincts told me the sorceress would attack you here, so I flew in to help out. It seems my rocket launchers don't affect this creature, but I can assist you by dropping ammunition. Now get in there and fight. OK. Baza som si pamätal. Á, takže udierať do neho. Jups. Hej! Seržant! Keďže nemáte veliteľa, ja budem váš veli... On mi zničil muníciu. Hoď mi niečo! Ja on to môže ničiť tiež? To je prešibaný. Ups. OK, akože zatiaľ to vyzerá ako jednoduchá vec. Hej! Haha! Čo to? A bysťu! No na to som aj kapánek zabudol! No jasné, že už strieľa dve, že? Mohol by som... OK, poznámka do budúcna, na toto nevyskočím. Hehehehe. Nemusíš po mne strieľať, vieš o tom? Tak, dáme mu facku do tváre. A druhú. Dobre, ešte koľko potrebujeme? Ešte asi 3-4.
Oh. Ja iba razom môžem udrieť, v poriadku. To si nečakal! Oh-oh. Chlape, upokoj sa. Chlape. Chlape, nič sa nedeje! Ale deje sa! Nezastavíš náš! Tieto svety budú slobodné od krutovlády! Ne. Ne! Ej! Dobre, starý dobrý trik. Zostať za ním. Oh-oh. Ne! Dobre, starý dobrý trik. Ty o to... Ja som si myslel, že beží rovno k tomu! Ne! Mám šprint. OK. Ešteže tak. Haha! A tento bol nejaký ľahší ako bas, alebo to sa mi zdá. To má čiapku! On hrá baseball! Tak sme to zvládli. Seržant, postarajte sa o tie poludnejšie záhrady. OK, koľko máme? 21 minút. No, 22 bude. To je dobré, akože to sme vynikajúco dopadli. Aha, mágia čarodenice nejako nevyšla. Akože nechcem byť drzý, ale monštrum, ktoré vyčarovala Bianca, bolo lepšie. Baz je krajší. Tento dostal iba veľký kver a myslí si, aký je frajer. Oh, a sakra. Spyro, this is serious now. The sorceress is planning a trap for you, and if she catches you, believe me, you don't want to know what she's going to do. Look, I promise to take good care of the rest of the eggs. I mean it. Just take Hunter and go back home before... I can't say it. Just go. Čo si na nás zrazu taká milá? Videli ste to? Oj, čo to tu sakra raketa? Čo je na nás taká milá Bianca? Ale vyzerá ako taká tá... Dobrá duša, ktorá to myslí úprimne. Dobre, tak sa... Tak ako vždy, 400 vajec. A... A, 400 vajec. 400 drahokomov a 5 vajec, OK. Ale, level, ktorý začína pod vodou. Ďalší podvodný level, že by... OK, takto tu ideme vyzbierať všetko postupne. Čo máme tu? Čiže? Charmed Rich. OK. Počkať, bude tu ten level s tou pirátskou loďou, alebo čo to je? Hej, toto vyzerá ako ide rozraziť. A ide to rozraziť. Nepostaráš sa o ďalšie vajcia, Bianca. My sa o ne postaráme veľmi dobre. To bolo zaujímavé, čo robil ten mladý súdruh. Mladý dráčik. Ale nevadí. Dobre, máme jedno. Ešte 4. Hehehej. Ooo, stratená flotila. Áno, tam bude tá pirátska loď. Ahoj! Ja som si to myslel. Jonah, čo tu robíš? Pod vodou si frajer robiť stojku na rukách. Pod vodou to viem aj ja. Môžeš ma pustiť? Budeš taký slušný? Príliš by si ma nestrávil. Ďakujem. A sú rozumné tvory tu. OK, kde sú tie drahokamy? Kde sú? Ten si tu pláva. OK. Tak.
Tak. Nechcem zbytočne byť znovu zjedený. Ono myslím, že to môžete opakovať do nekonečna. To zjedenie. Ale kašľame na to, dobre. Tu máme všetko teda. No, nemáme ani zďaleka, toto je veľké jazero. Hej, čo sa tu schovávaš? Tak. O. Tajný vchod dovnútra. Hej. Pozrime sa, Bentley. A samozrejme je poctivý... poctivý väzniteľ. Dobre, sem prídeme až za chvíľku. Keď to tu všetko vyčistíme. Zase ten Moneybags. Nikdy nepochopím to jeho tajomstvo. Ale viem, že by som sa ho raz chcel naučiť. A to je proste ideálny bankár. On sa tam votrie, aj keď je jasné, že... Kto nás pustil? Okej, tu má potom Sparks úroveň. No jasné, ozaj. My sa potom môžeme vrátiť aj do toho sveta. To by som si mal pohnúť, aby sme to teoreticky stihli ešte teraz a na budúce sa venovali iba tú novému. Viete, nech to máme vyriešené. No čo mi povieš? Hi again, Spyro. This power-up can make you invincible, but only for a short while. OK. Čkať. Dobre. OK, to by sme mali. Stuart. Tak. OK. 22 životov. Ja možno viem, čo vyskúšam. My vyskúšame to, že oslobodíme potom Bentleyho. A vyskúšame sa vrátiť... A, ďalšie vajce, super. Vyskúšame sa vrátiť do tej do tých svetov zase na rýchlo. Či v podstate stačí... Viete, či môžeme urobiť tú úroveň. Teoretického, podľa mňa toto bude stačiť. Dobre, Sparks, kde to je? OK. A ešte tu je, super. A vlastne bude tam mať aj Sparks, budeme tam úroveň už v tom druhom svete odomknutú. Takže... Oh. Medová Speedway, lietajúci level, kde budú asi včeli, alebo čo? Lietajúci level, jasné. OK. O, tu vidím. Paráda. Tu je nejaký priestor, tu nič nie je. Tým smerom. OK, Sparks, ideme za tebou. Dobre, všetky drahokamy. Len kde je vajce? Glide to the tower. To sa mi ukazuje, kde je to vajce. Jaj, my sme to možno teoreticky videli niekde. A pretože glide to the tower. Ukážte. Tam sme boli. Tu sme boli, že? To sa mi nezdá. Je aj tady asi. A nie. Plachti do veže. Čo znamená plachti do veže? Akože veža sú tieto dve veci, že? Že by tu som si nikde nevšimol. Nie, tu nič nie je.
že by... Ak máme plachtiť... O! Aha! Tam hore dačo... Tak jaže táto väža, no. Tu sa niekto schováva, okej. To dáva zmysel. Hanach. Okej. Okay. A dobre, nepredvázaj tu kúsky. Dobre, máme teda všetko z tohto. Dobre, kde bol ten Bentley? The sorceress has a real prize on her hands here. It took 2 dozen Rhinox to capture this dim-witted furball, so you better believe he's not going to... Aká kopa chlpou furball? Tisícka! To stojí za to. Nie sú len tak všade. No, konečne voľný. The first rejuvenating breath of freedom. With the humility of a wounded sparrow, I genuflect to my noble deliverer. It was no big deal, dude. Yes. After all, it was I who let you out. Daj mu. Why you brazenly avaricious? Daj mu. Implicitous larcenous. Now hold on. Ey. One more, perhaps. At least. Please do afford me the sublime honor of enjoying your visitation in the nearest future. Yeah, sure. No to je vychovaný je ty. No počkaj, ale teraz ma zaujíma jedna vec. OK, ja to idem vyskúšať. Mne to just nedá nevyskúšať. Či musíme hrať ten novel, lebo rád by som ho urobil až na budúce. To bude rýchlovka, tam sa dostaneme veľmi rýchlo. Bentley, dobre mu nasekal. Len ja som zase chudobný. 3000 drahokamov, to je strašné. Tisícku. Naozaj za to chcel tisícku. On, vidíte, on profituje na vojne. Lebo... Hovorte si, čo chcete, toto je kvázi vojna, bojujeme proti čarodejnici. Čaute, ľudia! OK, tak poďme na to, potom robíme aj Sparksov level. Ten, ak sa nemýlim, je hore na tom útese doľava. No, na, kvázi na konci mapky, dobre. Prosím, dovolte mi urobiť ten level. Snaď nemusíme robiť tú jeho domovskú oblasť. Lebo ono by to dávalo zmysel, že to nemusíte robiť. OK, my by sme tu mali mať tento most. Máme ho, super. Okamih pravdy sa blíži, zistíme aj dôležitú vec, či to môžeme spraviť alebo nie. Dobre, je to tu. Je, tak ja musím spraviť domovskú roveň. V poriadku. Treba ju spraviť. Ja, akože oni tam hovoria, že majú problémy u seba doma, tak logicky by asi nešli pomáhať inde, že? Tak, ospravedlňujem sa, to je teda moja chyba. Viete čo, ale ak budeme rýchli, teoreticky sme to mohli stihnúť, lebo... Viete čo, pretiahneme to trošku. Alebo... Dobre, urobíme Sparksa. Alebo... Ja sa sem nechcem zbytočne vrácať, viete, ešte... Vlastne ešte raz sa sem vrátime. Takže jedno, kedy to spravíme. OK, poďme na Bentleyho úroveň rýchlo. Tie bývajú väčšinou rýchlejšie ako ostatné, takže poďme na to. Ja chápem, prečo to tam nie je sprístupnené, veď... Ja blbec, veď akože tá ich úroveň je vždy taká úvodná, že sa naučíte aj čo oni zvládnu.
Ja som blbec, ja sa udieram do hlavy. Jaj, nevadí. Dobre, poďme ďalej. Poďme na to, akože nevadí. Dobre. Tak poďme čo najrýchlejšie, alebo nie najrýchlejšie, ale proste odmakať to. Dobre, Bentley. Poďme si búchať bakulovu. Hehehe. Bentleyho stanica, alebo základňa. Outpost, stanovište. Mm-hmm. Takže pomôcť jeho... Tio, pozrite na to! Tri vajci a 600 drahokamov. Dobre, to je ono! Ej! Tio! Ej! Čo tam má? On tam má smartfón alebo čo? No tá dnešná mládež. Ej! To je ono! Čo si o sebe myslíš? Tak, zozbierame. Ups. Čo nám povedali? Oni nás urážali, no poď. Myslím, že aj toto mi ide ničiť. Jasné. Hej, tam sú truhly. Bentley samozrejme nemôže príliš skákať, ale to je v poriadku. On si to vynahrádza. On je tá... On je ten párny valec, ktorý my budeme mať. Jasné. No hoď. Ej! To je silný gong, keď sa to vezme. Aha, jedno vajce, super. No akože vezmite si to, máme šílu, ktorá dokáže vysoko skákať, máme Birda s raketami a teraz máme Bentleyho. Ťažký, ťažkú váhu. Čo sa deje? Hej, čo si o sebe myslíš? Ujojojojoj! Aha! Bentley je tak silný, že odrazí všetko, čo do neho letí. No poď. Tak, to tu musíme upratať. Toto je naše stanovisko. Ty jo, dobre. Aj, to som netrafil. Dobre. Tak, tak, tak. To tu zničíme. Tam teraz nepôjdeme. Ty čo si tam bol hore skovaný? Zase na jednu stranu obdivuhodné, že sa tam dostal. Dobre. Čo máme tu? Ty! Čo si o sebe myslíte, Rajnokovia? No poď! Aha! Tu bola tá truhla jedna. To by sme mali mať všetko vyriadené. Obživíme Sparksa. No. Obnovíme. Už máme 310 drahokamov. Ja! Jaj, Bentley, ukáž sa. To je fešák. To je fešák. A dobrý má ten kijak hlavne. Čo to vlastne je? To je proste kus ľadovca, ale niečo v ňom svieť. Nejaký kryštál, tam je Bentley. OK. Hoď mi. Aká lavína? Ehehehehej! Jasné, ťažká sila, musíme to odsunúť. Dobrá práca. Počkať. Môžem to odsunúť cez okraj. O! Hehehej! Dobre, druhé vajce. Charlie! Hej, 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 to nebol žiadny moonwalking v YouTube, dobre? Žiadny claim, dobre? Jasné, tu musíme urobiť mostík, to je jasné. Dobre, ja sa najprv idem pozrieť sem. Hej! Moje stanovište! Mene odporu! Mene rebélie! Mene hrdinov! Dobre, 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 totémy, tie sem nepatria.
OK, takže ponovčenie do budúcnosti musíte urobiť tieto questy ako prvé. Ja som si to... Ty jeden. OK. Viete, čo je výhoda? Získame toľko drahokamov, že za chvíľku sa nám vráti investícia za prepustenie Bentleyho. No viete, lebo teoreticky neviete, či vám pomôže, len preto, že ho vypustíte. Môže to byť zlý človek, alebo nie. Zlý týpek. OK, to by sme mali. Teraz musíme samozrejme urobiť takúto záležitosť, aby sme tam preskákali. Prepáč, zajačik. Zasekol si sa. Dobre, tu máme ešte niečo. Tak. Snehová gula. Tej sa zbavíme. A teraz myslím, že takto by to malo byť úplne ideálne. Jasné. Uop. Tam sú nejaké... Čo to tu je? Tu bude nejaký boss. Bartolomej. Premýšľam, či je Bartolomej iba... akože príliš mladý, alebo či vyrastie ako... ako Bentley. Tak mi to napadlo, neviem prečo. Dobre, máme 600 drahokamov. A jedno vajce nám zostáva, teda to dostaneme tu. Áááá! Tak nie, ja som si myslel, že to je nejaký boss. Prepáč. A on je akože doma, to je ich domov. Pekný domov. Pekné stanovisko, pekný level. A dobre, toto sme rýchlo vybavili, takže vrátime sa. Veľmi pekné, pardon, buchol som do mikrofónu trošku. Možno to nebolo počuť, ale... keby náhodou. Škoda, že som to, si to neobedomal, nešiel na tento level okamžite. Neobedomil som si, že bude rýchly. Dobre, tak si to tu overíme. Gong Show, Snowball Chance. Troška, čo to tu je? Hel, no pomoc Bartolomevovi domov, super. Dobre, takže keďže máme len 42 minút a ide to rýchlo. Pandena, v panda, pri pandách, vrátime sa k pandám, hehehej. Dobre. Záhrady, urobíme ešte toto a Sparksov level. Tým budeme mať vybavené záhrady, teda druhý svet. Budeme to mať úplne vybavené. Paráda! Potom sa ešte vrátime sem a na budúce začneme robiť tretí svet. Hehej! Dobre to ide. Výborne to ide. Človek premýšľa, ako funguje tá helikoptéra, teda na čo funguje. No vlastne, ak funguje na ťažký vzduch, no na horúci vzduch. Alebo na čo funguje balón? Neviem ani úprimne. Proste, že to asi do toho musí Spyro fúkať, aby to letelo ďalej. Dobre. Pandy, už sme získali potrebnú expertnú pomoc. Teda Bentleyho. Jaj. Mohli sme si ušetriť 5 minút, ale no... Viete, aspoň vy viete, ak to budete náhodou hrať do budúcna, že musíte mať Bentleyho. To je zase dobre vedieť, ja som si nebol istý. Úprimne som si to ani nepamätal z pôvodného dielu, tam som to asi riešil, takže som išiel rovno na Bentleyho, no. Jasné. Tak. Akože mne sa páči, ako sa poznajú v tom svete navzájom. Ej, čo ty tu? Ty. Je, čo? Majú tam vajce? Tak, ideme na to. To, čo nedokáže Spyro, zvládne Bentley. Je vtipné ho tu vidieť. Hop! Au! Ups. Počkať, ja ho musím odpáliť takto? Ak áno, tak sa... Ty ho pozrite na to. Žiadne také. Žiadne také rajnoty. Ups. Moja chyba. Prepáč, Sparks.
Počkať. Ja som stratil Sparksa úplne. A nie, bol zelený. Je vtipné, že sa zmenila aj tá kamera celkovo, keď máte Bentleyho. V poriadku, dobre. Dobre, ja teraz netuším, či to musím presne trafiť. OK, takže musím trafiť. Dobre. A že by sme tu vyzbierali tie drahokamy? No poď! Použi silu, Bentley! OK. Tyjo, tá trošku letela. Ale čaute, ľudia! Dajte tým... Je to veľmi ťažké po trošku odhadnúť, kedy treba udrieť. Jaj, my sme sa sem ani nedostali, dobre. Koľko získavame? No, my tu asi získame aj všetky, že? OK. A, Spark, dostaneš plnú dávku. Čo to bolo? Hej, práve ste si vymieňali gule zbytočne. Hehehej. No, vy ich tam koľko máte? Tyjo. Ešte jedna. Tak. A, 500 drahokamov, super. Takže, Brubek. Brubekr. Vrti chvostom. OK, to by bol level na 100%, super. Škoda, že nás to nevráti nejako samo. Naspäť. Ale nevadí. Vyčistili sme to tu našťastie. Ej. Aj sem sa už pandy môžu vrátiť. Ako sa škerí. S tým kijakom. Aha. No nič. Dobre, Spyro, to by sme tu mali, že? Paráda. Nemal by to byť ešte ďalšia úroveň, myslím. Bo myslím, že ich je tu menej ako... Veď, počkať, urobíme toho Sparksa a pozrieme sa na to. Tak. Povedal som, že pozrieme sa... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jej, tam sa ráta je tá aréna, ja som si neuvedomil. Jaže, ako to, že tu menej úrovne ako v prvom svete? Dobre. Toto máme sprístupnené, tak poďme na to. Máme si ešte toho Sparksa. Jasné. Spider Town. Pavúčie mestečko, dobre. Ale ako sa ovládal Sparks? To je teraz otázne. OK, takže... Bčkom, keďže mám Xboxový ovládač. Elektrický prúd asi nemôžeme ošáliť. Dobre, nejaký kľúč. Oh. Koľko je tu? 200 drahokamov a jedno vajce, OK. Môžeme ísť rýchlejšie. Jaj, to sme vypli. Ááá! OK. No poďte! Náhodou som ho trafil, našťastie. Fuj. Uh-oh.
nepríjemné. On ten Sparks je zložitý, to sa nezdá. Respektíve jasne neviem dobre páliť. Preč s tou rastlinou. Jasné, potrebujeme ďalší kľúč. Tak. To by sme mali. O! Nejaká nesmrteľnosť, len ju asi príliš nevyužijeme. OK. Oh-oh. Prečo vlastne pavúci sú takíto? Dobre. Čo nás čaká tu hore? To by sme mali. Tento nám neublíži. Dobre. To by sme tiež mali. Pozor, tu bude to hniezdo. Paráda. OK, to pôjde asi logicky. O nie. Dobre. Myslel si, že dočiahne. Hehehej. Tam bol nejaký vypínač, tam asi sme vypli, jasné, štít sme vypli. Dobre. Bavíme sa tohto zamorenia pavúkmi. Ako sme na tom? Iba 82. Človek má pocit, že zobrali ho veľa viac. Oh-oh. OK, čo máme tu? Ale no tak. Útok! Uh-oh. Dobre. Takže musíme ísť hore. Takto. Dobre, tuto máme vyčistené. Našťastie. Zober si ten život, Sparks. A teraz vám vrátime úder. Alebo nie! Tak. 135. A jedno vajce. No počka, tu ešte bude boss, že? Tokelu! Dobre, to sme zvládli. To už nie! Tak. Tak. Máme život. A ešte 30 drahokamov a nejaká veľká arena. Á, bysťu. Ej!
OK. Dobre, všetky drahokamy nech máme. Počka, to mám iba takto. To je nepríjemné. Do keľu. To zvládneme. Jeda, ja som mu teraz netrafil. Tú pavučiu kráľovnú. Musíme hlavne jej ubrať, lebo to neskončí. Ale no tak. Sparks, prečo máš najťažšie levely? Yes! Yes! Šikovný. Ah. 100% level, yes! A druhý svet, dokončený. Hehej! A dokonca predtým, ako bola hodina celkovo. Haha! Dobre. Takže do tretieho sveta. Nech sa na budúce nezdržiavame. Ja si myslím, že dnes to je dobre odvedená práca. Som na seba spokojný. Potlapkám sa po rameni. Aj po druhom. Jaj. Pandy. Ale pandy sú najlepšie. To premýšľam vlastne, čo stretneme v týchto svetoch. Až na tú pirátsku loď, to si trošku pamätám. Pirátska loď, no. No vlastne, ako to vezmeme potom na budúce? Kde začneme? Asi tam tým levelom. Týmto dole. Tak vyzerá tak logicky, lebo Bentley je tu vo vnútri. Hej, začneme tým na budúce. Ale každopádne, vítajte v treťom svete, gameri, porazili sme druhého bossa, čarodenica už sa naštvala, už to berie vážne. Bianca, tá nejako lutuje, tá nejako... Vyzerá celkom fajn, uvidíme. Uvidíme, čo sa s ňou stane. Nezývaj, Spyro, ja viem, že ťa nudím. Ja viem, že ty si tu hlavná hviezda. Každopádne, ďakujem za pozretie. Za váš záujem, príjemnú podporu, ak môžete... Zanechajte like alebo komentár pri videu. Odporúčte kanál aj prosím ďalej, nech zdieľame gamerské vášne a rozširujeme komunitku. Prajem príjemný deň, príjemné hranie gamery, užívajte si života a na budúce si užijeme tretí svet. Majte sa!